Pandémia nás prekvapila a zmenila náš spôsob života, či sa nám to páčilo, alebo nie. Rovnako sa zmenil aj prístup k jazdeniu. Reagujú výrobcovia aut na tieto zmeny? Budú autá drahšie? A aká budúcnosť čaká sektor automobilového priemyslu? Aj na tieto otázky mi odpovie Vladimír Ort, generálny riaditeľ spoločnosti United Automotive Group. Prajem vám pekný deň, vítajte v štúdiu TA3. Pekný deň prajem. Tak po roku pandémie môžeme naozaj konštatovať, že všetko bude inak, ako sme si mysleli a na čo sme boli zvyknutí. A zmeny samozrejme neobídu ani oblasť automobilového priemyslu. Výrobcovia aut chcú reagovať na zmeny, ale uvedomujú si, že nie je ľahké predpokladať z dlhodobého hľadiska, že čo sa stane, čo bude. Tak ja sa pýtam vás ako odborníka, je vôbec niečo, čoho sa môžu teraz chytiť, aby mohli nastaviť, prípadne zmeniť svoje biznis plány a stratégie? Principiálne nie, pretože tie zmeny prichádzajú veľmi rýchlo. Ja len predostriem taký príklad. Približne pred 20 rokmi bolo globálnymi analytikmi predpokladané, že plus minus do 20 rokov, čo sme dneska, bude existovať len 5 najväčších výrobcov. Ani jedna z týchto spojení dneska neexistuje a tie, čo aj existovali, transatlantické, sa nakoniec ukončili. Ďalšia vec, tí, čo boli predtým takí, že prémioví, kde vychádzalo, že toto budú práve oni, tak dneska sú outsideri a tí, čo boli outsideri, sú dneska prémioví. Čiže ten svet sa veľmi rýchlo mení a ten automobilový priemysel v tej svojej veľkosti na tie zmeny nevie tak veľmi rýchlo reagovať. To si treba povedať. A tie zmeny, ktoré prichádzajú, súvisejú s motorizáciou, digitalizáciou, bezpečnosťou, vlastníctvom, či už súkromným alebo firemným. O tomto sa všetkom ešte porozprávame neskôr, ale počas prvých mesiacov pandémie sa predaj vozidiel prepadol. To sa ale aj očakávalo, ale ľudia si mysleli, že tie ceny aut pôjdu dole, že ceny sa znížia, lenže ono to bolo naopak. Cena vozidiel sa v podstate za posledných 12 rokov zvýšila až o 20%. Ako je to možné? Ten problém, ktorý vzniká, je ten, že v roku 2008, povedzme si tá posledná kríza, ktorá bola, pretože väčšina obyvateľstva, teraz nehovoríme len o Slovensku, ale všeobecne o svete, nevníma pandémiu ako krízu, ale vníma to ako chorobu a v podstate očakávajú, alebo myslia si, že tá spotreba, ktorá sa zastavila v nejakom určitom okamihu, ako náhle ten lockdown sa spustí, tak všetko ide naspäť do spätných koľají. No ale samozrejme máme obrovské množstvo dodávateľských reťazcov, ktoré práve ten automobilový priemysel poháňajú. Dneska sa nevyrábajú autá pred 30 rokmi, že nejaký svetoznámy výrobca vyrába 90% vozidla. On dneska vyrába 30% toho vozidla, tú hlavnú časť, a zbytok má približne od 10 do 30 tisíc subdodávateľov, ktorí tie časti, kolesa, plechy, plasty, sedačky a ja neviem čo všetkomu dodávajú. A toto je ten obrovský problém, ktorý nastáva. A teraz hovoríme ešte samozrejme o globalizovanom svete. Ten globalizovaný svet je taký, že jedna časť sa robí v Japonsku, druhá v Číne, tretia v Kórei. A máte tú pandémiu. Tá pandémia, všetci vieme, že v Číne bola pandémia, začala oveľa skôr ako v Európe a v Spojených štátoch oveľa neskôr a v Južnej Amerike oveľa neskôr. A teraz si zoberme, že tie globálne prepojenia automaticky sú na to naviazané. Čiže tí výrobcovia nevedia veľmi rýchlo na toto zareagovať, pretože oni samozrejme sú nastavení na normálne časy, kedy ten dopyt je predikovateľný, kedy sa dopredu vie odhadnúť. Dneska neviete odhadnúť. Kto vám dneska povie, kedy bude ďalšia vlna? Bude ďalšia vlna? Ako dlho bude? Ako silná bude? Bude ďalší koronavírus, sa bude kam vyvíjať? Bude silnejší? Bude slabší? Bude zabíjať? Nebude zabíjať? Je to veľmi ťažké a preto sa dá predikovať maximálne tak 6 mesiacov dopredu. Akokoľvek budete dneska rozprávať niečo, čo bude o 2-3 roky, je to nerealistické. No dobré, ale teda aspoň toho pol roka dopredu môžeme predpokladať, že tie autá nie, že sa udržia na tejto úrovni cenovo, myslím, ako sú, ale pôjde to naozaj hore? Čiže hovoríte, že keď si niekto chce kúpiť auto, má to urobiť hneď? A pokiaľ niekto má na to vlastné finančné prostriedky, prípadne dlh, ktorý si vie vytvoriť kúpou auta, určite odporúčam si auto kúpiť čo najskôr, pretože posledné správy zo svetových trhov sú také, že preprava napríklad Číny rok versus rok narastla o 150%, hliník o 300%. Je problém s výrobou gumy, je problém s plastami. Už veľmi známa vec, posledné 3 mesiace sú čipy. To je inak veľmi zaujímavá informácia. To len môžem v krátkosti vám vysvetliť, že digitalizácia automobilov za posledných 10 rokov je tak veľká, že z niekoľko desiatok čipov máme v aute niekoľko 100 čipov.
Ako my si to samozrejme neuvedomuje, ale keď niekto z nás ešte v minulosti jazdil na Škode Favorit a sem tam pustil stierač a počul cvaknutie relátka, čo už dneska neexistuje v našich nových moderných automobiloch, tak dneska takéto veci riadia čipy, elektrické okná, navigácie, automatické stierače, keď prší a tak ďalej. Takže toto si treba reálne uvedomiť, že tie čipy a ten materiál tak výrazne narastol a k tomu všetkému samozrejme si treba jednu vec uvedomiť, že ten svet není kompaktne v jednej vlne, čo sa týka pandémie. Čiže tá pandémia v Číne, v Európe, Spojených štátoch a v Južnej Amerike nie je v tom istom čase. Všetky vlády tie opatrenia, ktoré v podstate prijímajú, nepríjmajú v rovnakej intenzite. Nepríjmajú, proste tí ľudia sa v tomto nevedia zorientovať. A samozrejme na tých ľudí sú navezené fabriky. A teraz si zoberte, že napríklad, ja neviem, Volkswagen má 100 fabrík. No tak teraz akože dajte to dokopy, ako by sa to malo vyrábať. A tí automobiloví výrobcovia samozrejme na toto sa museli nejakým spôsobom prispôsobiť a prispôsobenie je to, že znížili tú výrobu do takej miery, že keď dneska zrazu u nás na Slovensku máme 4-5 týždňov otvorené obchody a môžeme niečo nakupovať, tak nie je ľahké si objednať nejaký tovar, pretože na toto nikto nebol pripravený, že práve teraz je to zapnuté. Takže toto, čo hovoríte, nejak tak vyvoláva vo mne pocit, že sa spotrebiteľská nálada bude meniť a že ľudia budú hľadať možno lacnejšie autá, to znamená jazdené autá, alebo ten, kto je zvyknutý na nejakú vyššiu triedu, sa bude možno musieť uspokojiť s nižšou triedou auta, alebo príde aj doba, alebo prichádza doba, kedy si nebudeme auta kupovať a vlastniť, ale budeme si ich prenajímať? Toto je trojvrstvová otázka a tá základná vrstva je, auta budú neuveriteľne drahé a budú v blízkej budúcnosti luxusom. Ten luxus nesúvisí len s tým, že tá výroba tých automobilov je drahšia a s digitalizáciou a bezpečnosťou Európska únia nariadila množstvo bezpečnostných prvkov, ktoré tie auta predražujú. Taký najkrajší príklad je, skúsme si povedať, že pred 30 rokmi každý z nás mal v domácnosti taký telefón, ktorý sme vytáčali. Ten telefón nič iné nevedel urobiť, len nás prepojiť k vytočením z jednej strany na druhú stranu a to bolo všetko. Skúsme si pozrieť, čo máme dneska v mobilnom telefóne. Máme ho možnosť mať so sebou, prenášame obraz, zoberme si pred 30 rokmi, keď niekto z nás pozeral seriál Star Trek, tak prenos obrazu bolo niečo, že wow, dneska je to úplne normálne. Máme nielen telefónnu službu, máme množstvo sociálnych médií, kde sa vieme spojiť s kadekým, aj s prezidentmi, aj so showbiznisom a tak ďalej. Máme tam banky. Toto isté sa očakáva v automobiloch. Čiže ten počet čipov a počet digitalizácie v tom aute v budúcnosti bude výrazne rásť. Ak pred 20 rokmi v automobile 60% hodnoty automobilu, povedzme si nejakú hociakú hodnotu automobilu, 100% automobilu tvoril motor a prevodovka, hodnoty toho automobilu, tak 60% v najbližších rokoch bude tvoriť digitalizácia toho automobilu a z toho auta sa stane v podstate niečo oveľa ďalej. Ten prepravný prostriedok stále ostane, ale bude nám ponúkať množstvo ďalších funkcií, ktoré si môžeme od vymysla sveta. Okrem toho, že to bude pojazdná batéria, ak to bude napríklad nabíjateľné auto a tak ďalej. Možno budú auta aj lietať. Nie len špeciálne automobily, ktoré budú lietať, ale možno tie budúce automobily budú aj lietať. Budú nám dávať oveľa viac možností využitia. Nie len to, že dneska my sa prepravíme správa doľava. Ale budú tak drahé, že si ich teda budeme asi prenajímať skôr, ako kupovať. Tu je obrovský jeden problém, ktorý vlastne tá korona ukázala, že tá globálna ekonomika koronou sa extrémne zadlžila. Čiže ono síce každý človek má pocit, že tých peňazí má dosť, ale to auto bude výrazne rásť. Napríklad v západoeurópskych krajinách ceny malých aut sa tak výrazne zvýšili a dane na veľké auta sa takisto výrazne zvýšili, že v podstate dneska poprvé sa predĺžilo minimálne o rok držba toho vozidla a po druhé väčšina ľudí sa premiestnila do kategórií malé a stredné auta. Takisto samozrejme emisné limity sú na to veľmi dôležité, lebo tie emisie sú tu vážny problém. Takže to vlastníctvo vozidla principiálne bude smerovať pravdepodobne pri súkromných osobách k tomu, že buď si ľudia, ktorí na to budú mať, budú si tie auta kupovať, ale ten trend bude viac na ústupe pri nových autách. Budú sa snažiť uniknúť do jazdených vozidel. Pri jazdených vozidlách bude problém, že tých jazdených vozidel nebude dostatok, pretože sa momentálne nevyrábali a tie vozidlá väčšinou prichádzajú z operatívnych leasingov, z požičovní a tak ďalej, takže tie auta nie sú, takže zase neexistujú tie vozidlá. A v zásade jedine, čo budú môcť mať, to je taký najnovší trend, ktorý v podstate máme. Tak ako pred pár rokmi sme mali službu cloudové riešenie, nemali sme vlastné servery a každý z nás sa pozeral na to, že toto nechceme, bojíme sa toho, tak volá sa to vlastne SaaS.
tak taká istá služba bude, že MAS, čiže Mobility as Service, a človek si zaplatí proste službu, ktorú proste v danom okamihu potrebuje na nejakú limitovanú časť, namiesto toho, aby sme sa zaväzovali k tomu mať auto 3, 5, 10, neviem koľko rokov. Naši rodičia pred rokom 90 na auta čakali 5-10 rokov a potom ich mali ďalších 10-15 rokov. Toto už dneska nefunguje, ale nebude ani fungovať to, že niekto bude mať auto 5-6 rokov. To už nebude fungovať pri nových autách. Áno, to si pamätám ešte, ako to bolo kedysi v minulosti. Keď niekto kúpil auto, tak všetci ho boli obzerať, pozerať. To bola naozaj udalosť, keď niekto možno ešte v tom období socializmu to auto mal a podarilo sa mu ho aj kúpiť. No ale dobre, hovoríte, že prenájom bude teda trendom, alebo začne byť trendom, ale sú na toto Slováci pripravení? Lebo slovenský človek je taký človek, ktorom naozaj ešte ten pocit vlastnenia je veľmi, veľmi, veľmi silný, ako keby to potreboval. Nehovorím ale o generácii Z, tak sa to nazýva. To sú mladí ľudia, ktorí už naozaj nepotrebujú sa zaväzovať nejakými leasingami. Oni majú radi svoju slobodu, svoje zážitky a títo s tým podľa mňa problém mať nebudú. Ale čo tá stredná generácia? Dokážu to nemať to auto svoje, ale naozaj si ho prenajať a užívať ho možno mesiace? Vy ste odborník na slovo zaty, musím povedať, že naozaj sa v tom vyznáte podľa toho, čo ste povedala, pretože áno, je to presne pravda. Tá generácia mladých ľudí do 25 rokov absolútne netrpia vlastníckym pocitom. Títo ľudia hľadajú nové trendy. Práve ten MAS produkt, alebo ak by sme to tak ľudovo mohli povedať, že cloud, auto na cloud, mám ho vtedy, kedy potrebujem a nezaväzujem sa na veľmi dlhé obdobie, maximálne 1 roka. A vtedy si ho znova môžem vymeniť, lebo tí ľudia to nepotrebujú vlastne, oni veľmi radi používajú nové výrobky a veľmi radi ich vyskúšajú, ale nechcú sa zaviazať dlho. Čo sa týka tej ostatnej generácie, bohužiaľ bude postavená pred problém. Ako zase samozrejme treba rozdeliť obyvateľstvo do nejakých 3 skupín. Ľudia, ktorí neriešia cenu vozidla a parkovania a všetkých tých ostatných poplatkov, ktoré prichádzajú a budú čím ďalej väčšie. Potom ľudia stredná trieda, tá bude určite týmto veľmi silne afektovaná. A pokiaľ ten domáci rozpočet tí ľudia budú mať nízky, tak budú musieť samozrejme v tom nejakom labyrinte hľadať riešenie. A to riešenie bude buď jazdené vozidlo, ktoré v podstate znamená ďalšie starosti, alebo tá služba, ktorá by im to mohla priniesť. Ale máme tu aj firmy, ktoré mávajú svoje vozové parky a aj tu sa asi bude musieť veľa zmeniť, podľa toho, čo od vás počúvam. Pretože teraz je to tak, že firma má nejaký vozový park, lízuje tie autá, po niekoľkých rokoch, ako sa teda sama rozhodne, tie autá vymení za nové a leasing pokračuje ďalej. Ale hovoríte, že toto sa pomaličky skončí. Príjmu firmy, ale asi budú musieť, ale dokážu firmy rýchlo nabehnúť na tento nový systém a možno aj dokonca pochopia, že im to môže ušetriť náklady a bude to celé jednoduchšie, lebo nebudú s tým mať toľko práce? Firmy budú postavené pred rovnaký problém ako súkromné osoby. To znamená, takisto marže extrémne klesajú, obrovská konkurencia, potrebujete mať určitú veľkosť na to, aby ste to prevádzkovali. To znamená, že firmy posledných 20 rokov veľmi silne prechádzali z vlastníctva, z finančného leasingu, prípadne do operatívneho leasingu. Ale zase realisticky si povedzme, operatívny leasing je len administratívny úkon, kde odkladáme na niekoho iný problém a očakávame, že ten problém nám tá daná firma bude riešiť. Tu v podstate prichádza k tomu len, že ak si vieme sami dobre riadiť ten vozový park a máme dosť dobré softwarové riešenie na fleet management, ktorý vlastne nám vie z toho vozidla pri dostatočnom množstve, teraz nehovorím o 5 autách, hovorím vozové parky 50 a viac 100 aut, tak v tom okamihu ten fleet management vám dokáže riadiť ten vozový park, čo sa týka využiteľnosti, čo sa týka toho, aké tie auta máte mať, elektrické, plug-in hybridy a tak ďalej. A samozrejme dostatočne dopredu vám rieši a pomáha vám optimalizovať to, ktorým smerom sa vydáte a kedy dané auto kúpite, kedy dané auto predáte. Pri malých množstvách auto to nemá zmysel a tam znova by som hovoril určite MAS. Pri firmách takisto veľmi dôležité to použitie, dennodenné použitie, krátkodobé použitie. Veľmi veľa firiem jazdí veľmi málo kilometrov. Auto sa vlastne veľmi rýchlo dá ojazdiť nie len kilometrovo, ale aj vekom. Tam je tá amortizácia a to znehodnocuje to vozidlo. Krásny príklad, ešte ak môžem tomu povedať, je auta odstavné minulý rok počas pandémie. Mali priemerne na jednu hlavu 300 až 500 eurový náklad na batérie, na elektroniku, ktorá odišla, nikto ani nevie prečo.
A principiálne ten istý problém je aj v iných sektoroch, ako napríklad letecký priemysel. Zoberme si, mnoho liniek odložilo lietadlá, udržiavajú sa, ale na ten servis na tom lietadle sa nedá urobiť, lebo to má niekoľko miliónov častí to lietadlo. Takže pri tých autách je tento istý problém. My nevieme auto odložiť, lebo auto sa dneska už nevyrába tak ako pred 30 rokmi. To auto reálne, keď odložíte na 4 mesiace, máte obrovské náklady na to, aby to auto v zásade ste znova uviedli do prevádzky. Ja by som sa na záver rada dotkla ešte jednej témy a to je elektromobilita, aspoň krátko, pretože naozaj doba je taká, že sa tlačí na to, aby sa kupovali elektromobily, elektrické autá. Tie sú ale drahé, oveľa drahšie ako benzínové motory. Rovnako infraštruktúra v rámci nabíjacích staníc ešte nie je naozaj úplne dokonalá. A niektorí odborníci hovoria, že to ani nemá zmysel. Aký je váš názor? Môj názor je, že je to pokrivené, pretože v podstate sú dotované tie vozidlá. V niektorých krajinách, v niektorých nie. A raz jeden rok je, druhý rok nie. Však si pozrime čísla, koľko sa predalo elektrických aut minulý rok na Slovensku. Tento rok to padlo na 10% tých čísel, možno dokonca ešte menej. Takže principiálne, pokiaľ by toto bolo kompaktné v celej Európskej únii, tak fajn, je to dobré. Pokiaľ to nie je kompaktné, tak samozrejme vy auto, ktoré tu máte za 35 000 napríklad, také priemerné, tak si viete kúpiť ročné, dvojročné niekde v západoeurópskej krajine, kde bola dotácia, kde bola na to daňová výhoda za polovicu, pretože už to vyčerpalo a to neviete tomu konkurovať. Samozrejme zase súvisí to s tým, že ako to auto využívate. V každom prípade, ak by som generálne mal na vašu otázku odpovedať, určite oveľa bližšie v dnešnej dobe, nehovorím za 2, za 3, za 5 rokov, je plug-in hybrid vozidlo, ktoré v podstate vám umožňuje elektricky nabíjať vo vašej garáži alebo v práci a zároveň máte nejaký benzínový motor, šetríte životné prostredie, máte veľmi nízke emisie, ktoré sú minimálne, 30% tej pôvodnej. Zároveň máte veľmi nízku spotrebu, máte dostatočný výkon a auto není handicapované, čo sa týka predaja a nie je až tak veľmi podporené z pohľadu celoeurópskej únie a z ďalšieho repredaja, lebo samozrejme to vás zaujíma, keď kúpite vozidlo, ktoré je dosť veľký náklad. Ako zoberme si ubytovanie alebo bývanie a auto, to sú dva najväčšie náklady domácnosti alebo firiem. Takže plug-in hybridy sú minimálne v dnešnej dobe a najbližších 3 až 5 rokov, ak očistíme to o podporu štátov, daňovú podporu, dotácie a tak ďalej a povieme si, naozaj realisticky chceme auto použiť, záleží nám v tom životnom prostredí, plug-in hybridy sú cesta. Čiže hybrid je tým správnym kompromisom a ešte úplne krátko na záver. Je o ne záujem? Je o ne záujem vo svete, na Slovensku nie, lebo samozrejme môžete si nejaké auto, teraz nebudem hovoriť konkrétne značku, aby sme tu nerobili reklamu, ale máte dieselové auto, rovnaké vozidlo, stojí 45 000 a máte plug-in hybrid 65-69. Tak samozrejme bez dotácie toto si človek nekúpi. Tu samozrejme to súvisí aj s ľuďmi, ale hlavne s firmami, aby mali záujem, pretože tu žijú tí ľudia a tak ďalej. V každom prípade určite legislatíva by podľa mňa mala byť trošku kompaktná. Ja rozumiem tomu, že teraz pred chvíľou v správach ste rozprávali o tom, aký je problém s rozpočtom, že sa znova bude preberať a tak ďalej. Ja rozumiem tomu, že sú v tom problémy, ale principiálne malo by sa nájsť aj na toto nejaké miesto a mali by sme byť kompaktní so susediacimi krajinami, ktoré dávajú na to nejakým spôsobom podporu. Tá podpora by mala byť pre všetky dostupná, nie ako naposledy, že za 2 minúty sa predali všetky možnosti, ktoré si tí ľudia mohli kúpiť alebo získať. Takže mala by to vláda podporovať a ten trh neskôr samozrejme ukáže, ale ľudia ako takí samozrejme správajú sa ekonomicky. To, čo je lacnejšie, to si kúpia a samozrejme štát a samosprávy by to mohli riešiť rôznymi úľavami typu parkovanie, typu vstup do mesta. A ja neviem, tých možností je veľmi veľa, kde by sa dali tých ľudí motivovať bez toho, aby sme veľmi, veľmi museli premýšľať nad tým, ako ľudí motivovať, aby si takéto auta kúpili. Hovorí Vladimír Ort, generálny riaditeľ spoločnosti United Automotive Group. Ďakujem za rozhovor. Prajem ešte pekný deň. Ďakujem pekne. Pekný deň.